som vám predstavila prítomných rodičov a ich detí, nových občanov našej obce, ktorí sa narodili od decembra 2012 do februára 2013. Prosím, aby som sa vydývala. Vážení rodičia, vážení prítomní, milé deti. Na svete je veľa krásnych a vzácnych vecí. Svet skrýva obrovské poklady a skvosty. Nie je však väčšieho pokladu, ako je ľudský život. Milí rodičia, dali ste život vašim deťom. Oni sú zároveň vašou odmenou. Odmenou za vašu lásku, za vaše túžby. Ich osud, formovanie osobnosti je hlavne po vašich. Nič nemôže nahradiť láskavé pohľadenie matky, istotu podávajúcu ruka otca. Prvý vzor, prvá, a verím, že pevná opora, prvý priateľ, prvý poradca. Tým všetkým budete pre svoje deti. Buďte ich vzorom, hodným nasledovania, aby ste z nich vychovali múdrych a sebavedomých ľudí s čistým a otvoreným srdcom, ktorí sa vedia tešiť a rozdávať optimizmus okolo seba. To, čo dostanú vaše deti od vás, teraz odovzdajú svojim deťom. Taká je zákonitosť života. Vážení rodičia, vychovávajte svoje deti od malička v láske. Učte ich milovať pravdu a spravodlivosť. Vedte ich poctivosti, prebudzajte v ich detskom srdci lásku k ľuďom, prírode, učte ich úcte k práci, ste starší. Dieťa, to je kmeň, ktorý zdobí život rodičov. Dieťa, to je opora tých, ktorí mu dali život. A dobré dieťa, to je radostná jeseň života i starosti. Vážení rodičia, príjmite podobná k narodeniu vašich detí srdečné blahoželanie. Prajem vám, aby ste pri ich výchove mali vždy dostatok lásky, trpezlivosti a pochopenia. Vám, milé deti, prajem, aby vás životom vždy sprevádzalo pevné zdravie, láska, šťastie a rodinná pomoc. Teraz vás prosím, milí rodičia, o slávnostný zápis do pamätnej knihy. Hanna Buchovičová.